Vitajte pri sledovaní pravidelného spravodajstva K30 TV, ktoré vám prináša stručný prehľad niektorých významných udalostí z našej školy za uplynulý mesiac. Začiatkom októbra prebehla na našej škole burza kníh, v ktorej si veľké množstvo žiakmi prinesených kníh našlo nového majiteľa. Burza trvala 2 týždne súčasne na 2 miestach, aby si svoju novú knižku mohli ľahko nájsť menší aj tí starší. Za poznaním a zážitkami vyrazili šiestaci. Navštívili Nižnú Myšľu, kde sa nachádza kláštor, v ktorom je obecné múzeum s archeologickými vykopávkami z obdobia praveku aj staroveku. Ja som si stihla vyfotiť nádobky. A ja som mal možnosť si zatelefonovať. Archeologické vykopávky, etnografické pamiatky, množstvo zaujímavých poznatkov v tomto archeoskanzene nám tak priblížili nie príliš priaznivú praveku klímu. Nepochybne významnou októbrovou udalosťou bolo prvé slávnostné zasadnutie žiackeho parlamentu, ktoré svojou účasťou poctili aj pani riaditeľka s pani zástupkyňou. Členom parlamentu želáme veľa úspechov pri vytváraní lepšieho a spravodlivejšieho školského prostredia. Skvelú športovú atmosféru sme mali možnosť zažiť na už tradičnom minimaratóne, ktorý patrí medzi najobľúbenejšie podujatia školy. Tento rok sa konal už jeho 21. ročník. Veľké množstvo prihlásených súťažiacich spolu so spolužiakmi, ktorí nadšene povzbudzovali, vytvorili jedinečný športový zážitok. Víťazom srdečne gratulujeme. Okrem minimaratónu absolvovali naši žiaci aj základný plavecký kurz a tiež testovanie pohybových predpokladov. Športom žili aj žiaci 2. stupňa, pre ktorých vyučujúci zorganizovali školský turnaj vo vybíjanej. Týmy jednotlivých tried si tak mohli zmerať svoje sily v ročníkových zápasoch. Podujatie si užili nielen hráči, ale aj ich vytrvalo povzbudzujúci spolužiaci. Všetkým súťažným tímom srdečne gratulujeme. Apple Day alebo Jablčkový deň je na našej škole očakávanou a už tradičnou udalosťou. Jablčko je neoddeliteľnou súčasťou jesenného obdobia. Je to jedno z najzdravších ovocí a každý šťavnatý dúšok nám prináša energiu. Je tu vlastne odčias Adama. Preto sme sa rozhodli usporiadať Jablčkový deň, už 3. ročník, a príspevok z tohto pôjde na nadáciu Biela pastelka. Deti si okrem ochutnania delikátnych koláčikov mohli aj zasúťažiť v pani jablčko na rúšu šupku a taktiež skladaní jablčkového puzzle. Zároveň by sme sa chceli poďakovať všetkým rodičom, že pripravili také chutné koláčiky a taktiež, že sa s nami podelili o zaujímavé recepty. Jablkový deň zároveň odštartoval sériu 3 farebných dní. Viac informácií a fotografií o zelenom, žlto-oranžovom a červenom dni nájdete na našej stránke. Veľmi príjemné popoludnie sme si mali možnosť užiť koncom októbra, kedy sa konala jesenná slávnosť. Deti aj rodičia sa mohli zapojiť do rôznych aktivít, obdivovali jesenné dekorácie, ktoré vyrobili žiaci, ochutnávali koláčiky a pritom sa zabavili v príjemnej spoločnosti. Slávnosti sa zúčastnili aj členovia občianskeho združenia Artest so svojou predajnou výstavou. Ďakujeme všetkým, ktorí prispeli k tejto slávnosti svojim výtvorom, ale aj účasťou.
Posledný školský októbrový deň sa naša škola premenila na jesennú čarodejnú školu. Šikovní deviatáci si pripravili množstvo rôznych zaujímavých aktivít pre svojich mladších spolužiakov. Čarodejný deň sme ukončili spoločnou čarovnou párty. Ako ste mali možnosť vidieť, v októbri sme zažili množstvo pestrých podujatí, z ktorých sa tešili nielen žiaci, učitelia, ale veríme, že aj rodičia. A to už je na teraz z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť a stretneme sa opäť o mesiac pri ďalšom pokračovaní pravidelného spravodajstva K30 TV. Lúčia sa s vami Vicky a Matej. Dovidenia.